Mnohí si želáme, aby sme boli na tomto svete čo najdlhšie. Dožiť sa 90-ky, to už je niečo, no 100 rokov žijú len tí vyvolení. Katarína Ondrušová patrí medzi nich. Vo štvrtok oslávila krásne narodeniny. Vždy upravená, energická dáma, takto si Katarínu Ondrušovú pamätajú mnohí. 100 rokov by je veru nikto nehádal. Babka bola manažer rodiny. Generál všetky komandovala, všetci sme poslúchali, preto sa dožila takého veku. Naša milá jubilantka, dovolte mi v mene mesta Poprad a zablahoželať ku krásnemu jubileu, zaželať veľa zdravíčka, aby si ešte ďalej bola taká čiperná. Pani Katarína sa narodila vo Švedlári, okres Gelnica. Do Popradu sa vydala pred 80 rokmi. To je babkina svadobná fotka z roku 1934. So svojím o 18 rokov starším manželom prežila spokojný život. Ja som mala veľmi dobrého muža. Pekne sme žili. No a celý život som pracovala. Predávala v novinovom stánku na stanici v meste a 2 roky riadila svoj obchod. Až do 72 rokov žila pracovným životom. Celý život som za pultom stála v obchode. Babka bola veľmi optimistická, veľmi pracovitá, veľmi húževnatá, proste energická. Viedla aktívny život, keď nepracovala, doma nesedela. Každú nedeľu po obede, jak sme pobývali riad, sme išli preč do večera, do Tatier, do Kvetnici. My sme nesedeli doma. Pani Katarína je takým príkladom aktívneho života aj vo vyššom veku. Stále optimisticky naladená, plná elánu. Chodila roky do klubu, vyše 30 rokov do klubu v Limbe. Pani Katarína má jednu dcéru, 2 vnúčky, 4 pravnúkov a najnovšie sa teší aj z prapravnúka. Je 3. najstaršou obyvateľkou Popradu. Želáme jej hlavne pevné zdravie a ešte veľa pekných chvíľ strávených v kruhu svojej rodiny.